Takže prvá kategória, najúspešnejší športovci dospelí v individuálnych športoch. 5 podľa štátu vyhlasuje sa 2. až 5. miesto bez poradia sa umiestnili. Ešte by som poprosil, ja prečítam meno alebo klub, ktorý prídu sem, potom prečítam výsledky a potom sa odovzdajú poháre. Takže Ivan Krupa, ročník 93, Cpum Budokán zvolen. Tréner Miroslav Sliži. Poprosím. A pán tréner? Pán Sliži. Takže najlepšie výsledky. Harašuto World Cup 2014 v Lodži, v Polsku, senior získal 2. miesto. Na Memory Karate Cup Slavonský Brod, seniori 1. miesto. Maribor Open 2014 v Slovensku, seniori 1. miesto. Akademické majstrovstvá Slovenska Žilina, seniori 1. miesto. Karate Cup zvolen seniori 1. miesto. Dámy a páni, Ivan Krupa. Ďakujem pekne. Áno, zatleskali, zatleskali to. Ďalej na druhom, štvrtom mieste. Jan Lehocký, športové rybárstvo z našho združenia Vo zvolenie. Trénerom je Milan Pavlovský. Poprosím. Máme tréner alebo sám? Takže sám. Sám a sám dosiahol aj skvelý výsledok a to tým, že na medzinárodný majstrov Slovenska získal LRU, to mi asi preloží on, prívlač. Hovorí Puticov. Hovorí Puticov. Takže medzinárodný majstrov Slovenska, 1. miesto. Ďalej sa na tom druhom až štvrtom mieste, až piatom mieste umiestnil náš, dá sa povedať, svetový preborník, vlani bol aj víťaz. Tento rok bolo to troška slabšie, aj keď. Juraj Michalička, arm wrestling, pretlačanie rukou, AVK zvolen. Tréner Oliver Stavienčík. Ej, ospravedlňujem sa, vieme. Ten, čo vyhral, je ešte raz toľko veľký, ako tam ten sa ospravedlňuje. Takže najlepšie výsledky, napriek tomu, že hovoríme, že slabšie, pretože v lani bol dvakrát majster sveta, takže, ale napriek tomu zúčastnil sa na majster sveta o Vilniuse, a kde získal v ľavej ruke 3. miesto, pravá ruka 10. miesto a na majstrovstvá Európy v Baku. V Azerbajdžane stále to nad 110 kilometrov. Kilogramov. To som prehnal. 110 kilogramov, ľavá ruka 2. miesto, pravá ruka 4. miesto. Dámy a páni, Juraj Michalička. Mieste sa umiesi Marek Vajda, ročník 98, plutové plávanie, Kalypso, zvolen. Tréner Ráťo Hlaskin. Poprosím aj trénera.
Takže Marek Vajda, ročník 1998, kategórii junior je reprezentantom Slovenska, trénerom teda je Braťo Hlastík a najlepšie výsledky 9. miesto na Svetovom pohári družstiev juniorov CMAS, to sú zase ich tie preteky. Najlepší pretekár Kalipsa získal 198 bodov, 3 bodovaných kolách Svetový pohár juniorov. V Ligane Sabbiadoro, neviem, čo to prečítam, Sabbiadoro, člen striebornej štafety. No a na majstra Slovenska v roku 2014 získal umiestnenia 400 metrov PP plutové, prvé miesto 800 metrov PP, druhé miesto 200 metrov, tretie miesto a na 100 metrov PF. Pifin to je s gumeným plutom, tak. Tretie miesto, dámy a páni, Marek Vajda. Teraz pomyselné fanfáry už boli. Prvé miesto a titul najúspešnejší športovec mesta Zvolen za rok 2014 získala Martina Repiska, badminton Slavia TU Zvolen. Tréner Jan Jurčák, ktorý aj preberie cenu, pretože Martina je, ona je stále, pretože prvé sme sa o tom bavili, že máme smolu a teraz je momentálne v Dánsku, takže ale je skvelá, má skutočne trend zlepšovania výsledkov. Ja to viem dobre, pretože sledujeme vývoj a každý rok ako sa zvyšuje vek, postupuje kategórie a teraz už teda poviem tie výsledky. Majstra Slovenska v kategórii do 19 rokov, dvojhra, prvé miesto, štvorhra, prvé miesto, miešaná štvorhra, prvé miesto, vynikajúci výsledok. Majstrovstvá SR v kategórii dospelých, dvojhra, prvé miesto, je to jej prvý titul v kategórii dospelí, ak sa nemýlim. Štvorhre, tretie miesto a zmiešaná štvorhra, druhé miesto. A ešte z medzinárodných na Lagos International Challenge 2014, dvojhra, druhé miesto, štvorhra, tretie a štvrté miesto. A na Yonex Slovak Open 2014 v dvojhre, piate miesto. Ospravedlňujeme sa veľmi, že je mimo, ale napriek tomu, dámy a páni, najúspešnejší športovec mesta Zvolen za rok 2014, Martina Repiska. A ešte poviem, povedzi predsa, poradí aktuálnom svetovom rebríčku, 146. miesto, no to vyzerá akože veľké číslo, vážený, ale v podstate sa zlepšila. V Lani bola na 229. mieste, takže skutočne výrazne dobrý trend. Takže ešte raz, Martina Repiska. No a dovolíte, ešte teraz prejdeme k druhej kategórii, kde vyhodnotíme piatich a potom už bude prestávka. Kultúrna. Takže v druhej kategórii najúspešnejší športovci mládeže v individuálnych športoch. Na druhom až piatom mieste bez poradia sa umiestnili Andrej Antoška, Badminton Effort Klub Zvolen. Jan Jurčiak, poprosím, tréner. Takže najlepšie výsledky na majstra Slovenska v kategórii do 13 rokov dvojhre prvé miesto, v štvorhre prvé miesto. Na majstra Slovenska v kategórii do 15 rokov štvorhre druhé miesto. A ešte nejaké medzinárodné, tí výsledky samozrejme ja, my sme museli urobiť výber. Medzinárodný turnaj je v Friedrichshafen, Nemecku, dvojhra do 13 rokov tretie miesto, štvorhra do 13 rokov tretie miesto. A Ilava Jus International, štvorhra do 15 rokov, tretie miesto. Takže dámy a páni, Andrej Antoška.
Takže ďakujeme, ešte jeden potles. Ďalej v tejto kategórii na 2. až 5. mieste sa umiestil Lukáš Koreň, ročník 99, atletika AK Danica Zvolen. Tréner Danica Sokolíková a Jan Koreň. Poprosím. Máme obol, výborné. Takže najlepšie výsledky talentovaného atléta olympijského športu číslo 1. Najlepšie výsledky majstra Slovenska starších žiakov na dráhe 300 metrov na druhom mieste. Na majstra Slovenska starších žiakov v hale 300 metrov prvé miesto. Reprezentoval Slovenskú republiku v medzištátnom stretnutí žiakov atletike so Slovenskom. Dámy a páni, Lukáš Koreň. Vyhodnotený Pavol Solár, karate, kata, cbum, budokan, Zvolen. Tréner opäť Miroslav Zlík. Takže najlepšie výsledky na majstrovstvá Slovenska žiakov a mladších dorastencov. Prvé miesto, ďalej na majstra Slovenska kadetov juniorov, tretie miesto, z medzinárodných na Maribor Open 2014 Slovensku v kategórii kadeti prvé miesto, na Grand Prix Slovakovia kadeti tretie miesto a slovenský pohár mládeže, mladší kadeti celkovo druhé miesto, dámy a páni, Pavol Solár. Ale sa v tejto kategórii umiestnil opäť plukový plave, čo sme radi, máme úspešný šport v dvoch kluboch. Michal Vasil, ročník 2001, plukové plávanie, kareta, tréner, Milan Hoblaver, Jaromír Chovut. Najlepšie výsledky. Na majstra Slovenska zo šiestich disciplín jedenkrát prvé miesto, päťkrát druhé miesto. Svetový meeting plavcov jedenkrát šiesté miesto, jedenkrát štvrté miesto. Stredoeurópsky pohár mládeže do 15 rokov celkové tretie miesto. V roku 2014 prekonal takmer všetky klubové rekordy vo svojej kategórii. To je všetko, to sú vybrané výsledky. Takže Michal Vasil. Takže posledný v tejto kategórii ten naj. Prvé miesto a titul najúspešnejší športovec mládeže mesta Zvolen za rok 2014 získal Alan Porubský. Po tým slávom slávy a to je Zvolen. Tréneri Imrich Vida a Petr Slašťan. Podotýkam, že kedy si som obidol vyhodnocoval na medzi najlepšími športovcami okresu Zvolen.
A som rád, že teda pokračujú v tom a trénujú svojich nasledovníkov. Alan Porúbsky je ročník 2002. Tréner, som povedal, najlepšie výsledky na majstrovstvách Slovenska žiakov. K1 slalom prvé miesto, zjazde prvé miesto, šprinte prvé miesto, 3x C1 prvé miesto. Dámy a páni, Alan Porúbsky. Sa páči a požiadam kolegyňu.